Čaute ľudia, toto je moje prvé video. Ideme Climb Beach s kamarátom, pozdrav. Čau. Čau. No a ideme vylezť na takú lanovku, čo má 80 metrov. Takže ozvem sa, keď budeme pri nej. Takže ľudia, už vidím tú lanovku. Je to veľmi vysoké a tam ideme vyliesť. Takže ideme k nej, ozvem sa, keď tam budem. Ja sme pri lanovke. Už tu tak stade sa lezie. Ideme tu, takže no, ideme na to. Stade sa tu lezie, neviem jak, ale ideme na to. Takže takto sa tu lezie. Ideme na to. Už som tu vlezol, je to taká blbosť. A teraz ideme hore, takže ideme. Vyliezli. Máme to za sebou akože celkom. Je to aj celkom výška. Nehovorím nič. Tak vidno celé mesto. Komplet všetko. Tam vzadu je baňa bankov. A neviem, no, tam je tá servítka. A my sme tu hore, takže neviem, no. Takže vyliezol som úplne tu hore. Neviem, no, neviem čo mám srátiť, akože už tá, čo ja viem. Fajne, no. Jak fajne tu je. Počilujem tú chvíľku. A presunul som sa tu hore, sedím. A tam dole ukončím video, lebo už fakt, už som na vrchole. Neviem, no. Takže dobre ľudia, zliezol som dole a s týmto, že som zliezol, sa s vami lúčim. Zanechajte like, odber pre ďalšie videá a toto bolo fakt extrém, hýbalo sa to, celé sa to hýbalo. Som myslel, že už fakt, že už spadneme, neviem, no a konec videa. Dajte Čau. mi odber K Adventures. Dobre, dajte mu odber KE Adventures a 01. No a teraz je koniec videa. Takže čaute, užívajte deň a čau.